Vážení diváci, vítejte pri pozeraní relácie S vami je pre vás. Zlatý odznak kultúrno-osvetového spoločenstva uznanie záslužilým umelcom a kultúrnym dejateľom Srbska v tomto roku sa dostal 53 jednotlivcom, medzi ktorými je aj Martin Prebudila, spisovateľ a prekladateľ zo Starej Pazovy. Gratulácie Martinovi a gratulácie aj malým divadelníkom. Totiž na 61. festivale detskej divadelnej tvorby Vojvodiny májové hry, ktoré boli usporiadané v Temerine, predstavenie základnej školy a slovenského spolku hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy Zmetok v knihe získalo odmenu za hovorené slovo a Andreji Turanovej sa dostala cena za úspešný herecký výkon. V konkurencii bolo 13 predstavení, prvé miesto obsadila hra Popoluška z Trvenky. A víkend za nami bol v znamení podujatia Dni Starej Pazovy v Bratislave, keď sa prezentovala kultúra, gastronómia, ľudové dedičstvo, ale aj hospodárstvo a turistika. V pokračovaní vysielania pozrieme si, ako to bolo minulý víkend v Bratislave. Dni Starej Pazovy v Bratislave v organizácii Staropazovskej obce boli usporiadané za podpory Starého mesta v hlavnom meste Slovenska. V prvý večer na slávnostnom otváraní v Zičiho paláci medzi početnými hostmi bol aj veľvyslanec Srbska na Slovensku Momčilo Babič, starosta Starého mesta Radoslav Števčík, predseda obce Stará Pazova Ďorđe Radinovič, národná poslankyňa Libuška Lakatošová, bratislavský župan Juraj Droba. Styky medzi našimi dvoma národmi, ktoré jestvujú dlhú dobu, prispeli k tomu, že dnes majú Srbi a Slováci veľa toho spoločného. Myslím si, že aj na Slovensku Srbsko a vlastne srbská kultúra nebola tak vnímaná veľmi intenzívne a práve my môžeme niečo urobiť preto, aby sme tie vzťahy a to spoznanie, vzájomné spoznanie prehĺbili a pomohli mu. Som veľmi rád, že si Slováci žijúci v okolí Starej Pazovy zachovávajú svoje kultúrne a národné dedičstvo a aktívne ho prenašajú aj na ďalšie generácie. Kultúra ľudí spája a nepozná hranice. Dnes je na tomto mieste vidieť, že Slováci sú vo svete a hoci aj v malých komunitách v porovnaní s inými národmi sa rado hlásia k svojmu pôvodu a k svojim tradíciám. Vnímam to ako obrovské pozitívum a devízu do budúcna pre celý náš národ a všetkých našich priateľov. Chcem sa poďakovať nielen srbskému veľvyslanectvu, ale aj ministerstvu zahraničných vecí a tiež všetkým Srbom za to, že mnohí Slováci našli v ich krajine svoj druhý domov a že si zároveň mohli zachovať svoje historické korene. Ešte raz ďakujem. Želám vám príjemný kultúrny zážitok a zároveň pozdravujem všetkých hrdých Slovákov do Srbska a do Starej Pazovy. Verím, že vzťahy medzi Slovenskom a Srbskom budú naďalej také dobré, ako boli doteraz. Nikto z nás nepochybuje v miestnosti, že sú na štandardne dobré. Ďakujem. Nasledoval koncert klasickej hudby, keď vystúpil tamburážský orchester Ľubinka Láziča a pianistka Bojana Soviľ. Premietaný bol dokumentárny film o Pazove v produkcii rádiotelevízie Stará Pazova. Otvorená výstava prác štyroch akademických maliarov Jána Agarského, Márie Gužvica, Vladimíra Pricu a Mariana Karavlu, ktorý autorov aj predstavil. Družbe sa pripojili dvaja futbalisti bratislavského Slovana, ktorí sú zo Srbska, Boris Sekulič a Alexander Čavrič. Potom slovenské divadlo VHV predviedlo hru Krčma na hlavnej Hradskej. Mne osobne toto obľúbené predstavenie, tak to je moja taká intimná pripomienka. V Bratislave sa nám dobre hralo, priestor je veľmi zaujímavý a mali sme aj také nešťastie, že sa nám zdravotné problémy mal jeden herec, tak museli dosť improvizovať. Aj veľmi sme spokojní všetci, ako sa nám to podarilo. Veľmi zaujímavý priestor, aj prvýkrát vonku, akože vlastne na jednom dvore paláca. Pekne sa nám hralo, pekne nám, možno keď by bolo trošku pozdiešie, trošku väčšia prítma, aby tie efekty proste svetelné prišli do výrazu viacej, ale všeobecne a obecenstvo bolo, myslím, že spokojné. Aj my sami s týmito všetkými takými malými, menšími alebo aj väčšími problémami, všetko sa nám to vydarilo dobre. Aj ďakujem našim, môžem povedať, profesionálnym už hercom, aj Igorovi Pisklovi a Mirovi Rumanovi,
ktorí boli prichystaní na tú zámenu a výmenu a všetkého toho. Aj mne samej bolo, dobre, nepoviem premiéra, ale tiež iná úloha. Kolegyňa tiež druhýkrát vystúpila vlastne v tomto predstavení. Ale všetko tak dopadlo, všetci vravia, že sú spokojní, tak aj my sme. Možno povedať, že premiéra, teda v Pazove a teraz v Bratislave. Teda ako bolo na tomto vystúpení? Obávala som sa, keď sme sa pred samotným začiatkom dozvedeli, že sa nám kompletne zmenilo všetko, už neopakujem prečo, ale pekný pocit. Po toľkých rokoch znovu hrať v Bratislave bolo veľmi pekne, neobyčajné aj neobyčajná scenografia, lebo sme hrali vonku. Možno, keď by trochu bolo viacej tmy, keď by sme teda pozdejšie hrali, bolo by lepšie. Zdolali sme túto prekážku, môžem povedať, spokojná. Páčilo sa mi, no, neviem, čo mám iné povedať. Vy ste odkiaľ? Zo Starej Pazove. No bolo to perfektné, všetko, aj to divadlo, aj tam predtým, jak bolo to zahájenie. Všetko, aj tí chalani, ak hrali tam, tá skupina, nemalo to chybu, perfektne. Ešte zajtra idem pozrieť. Vy ste odkiaľ? Bratislava, Petržalky. Ja som sa osobne akože prekvapila pozitívna smysla a strašne mi páčilo toto predstavenie. Ani som nečakala, že až tak. Akože, môžem povedať iba, že sa mi strašne páčilo a že všetko najlepšie si myslím o tomto divadle. Práve tu v starej časti Bratislavy pod Michalskou bránou, ktorá bola vystavaná v 13. storočí, druhý deň pazovských dní v Bratislave začalo sa defile. O ten mal záujem veľký počet tunajších obyvateľov, ale aj mnohých turistov, ktorí sa v dňoch tohto víkendu ocitli práve v hlavnom meste Slovenska. Je to úžasné, výnimočné. Začne sa mi to páčiť. Na Hviezdoslavovom námestí vystúpil Mládežnícky spolok Svätého Sávu z Novej Pazovy, folklórny súbor klasy spolku Čmelík zo Starej Pazovy, tamburáši Ľubinka Láziča a skupina Pangea Boys. Ponosni smo zato što Hrdí sme na skutočnosť, že máme veľmi vyspelú kultúru, ako aj jednotu medzi národmi žijúcimi v Starej Pazove. Všetci chceme ukázať, že je Srbsko pripravené veľkými krokmi kráčať cestou k Európskej únii. Môžem vám povedať, že sa cítim veľmi príjemne a je mi cťou, že som časťou celej tejto rozprávky. My včera a dnes prezentujeme nielen Starú Pazovu, jej kultúru, multietnickosť, s čím sa píšime, ale aj Srbsko. Vidím, že aj na tomto defileji ľudia sú veľmi zainteresovaní za to, čo my tu môžeme ukázať. Je toto prvýkrát, že sa Stará Pazova prezentuje v takýchto rozmeroch niekde v zahraničí. Tentokrát je to v Bratislave, na Hviezdoslavovom námestí. Manifestácia fantastická. Jednoducho neviem ani, ako by som to ešte mohla opísať. Je toto prvýkrát a je veľmi vydarená. A verím, že to bude tradičná manifestácia. No, všetci sú dojatí, všetci sú plní dojmov. Počasie nám žiči, znamená, všetko je super. Na stánkoch boli predstavené hospodárske a turistické potenciály, slovenské a srbské špeciality, ľudová tvorba, vďaka usilovným kuchárom, ale aj združeniam žien a občanov z celej staropazovskej obce. Ja som z Bratislavy, ale moja mama je zo Starej Pazovy. Už zomrela a som šťastná, že som mohla tu byť. Robíme všetky spoločne. Oni osýpajú, tam pečú, ja miesím. Aj tak ide to. Ako je v Bratislave? Krásne. Prichádzame z Puchova a prišli sme sem preto, lebo sú tu Pazovčania. To je celé vysvetlenie. Pazovčanov poznáte, možno aj odskôr, alebo možno o tom, keby ste mi povedali. Pazovčanov poznám, niektorých a veľmi dlho poznám. Od 84. roku.
To som bol prvýkrát ako tínedžer, ešte dá sa povedať, v Starej Pazove, ešte z divadla z Puchova, z Makity. No a potom sa to obrok obmienalo. Pazovčania v Puchove, my do Pazovy a tak. Tak mám veľa známych, veľa. A povedzte mi, ako sa vám páči dnes tu na námestí? Krásne. Z Dolnej Znavy ste priniesli krásne počasie, teplé. Pekné to tu je, pekné, no. Len velikánska škoda, že takéto niečo sa nerobí takým štýlom, keď už máme v Puchove takú veľkú družbu, prečo takéto dni Pazovy nie sú v Puchove? Alebo prečo to nie je opačne? Kvôli vám som prišiel, aby som videl znova trochu kultúry pazovské. Čo ste videli a čo hovoríte? Ako je to dnes tu nás nami? Je to tu krásne, je tu strašne veľa pazovčanov. 10 človek pozrie, tam je pazovčan. Veľmi, veľmi milé podujatie. Niečo ste ochutnali z toho, čo pripravujú? Zatiaľ len na dvačke. A ešte idem hentam na guláš a na mesto. Bolo pekne, sme radi, že sme tu boli. Sme trochu unavení a už je naozaj čas ísť domov, ale mne sa naozaj páčilo a dúfam, že sú všetci pazovčania, ktorí nás včera prišli vidieť, aj ostatní hrdí na nás. Boli ste vy hrdí na javisku, keď ste tancovali? Áno, áno. Bolo nám plné srdce. V každom prípade je zážitok vystupovať v hlavnom meste nejakej krajine a ťažko sa dostať vôbec do hlavného mesta v hoci ktorej krajine, tak aj do Bratislavy. My klasi vystupovali na šťastie Bratislave v Zrkadlovom háji, to je nejaká divadelná sieň v rámci nejakého festivalu ako hostia. Ale na takomto podujatí ešte nie, ktoré také veľmi zaujímavé a proste obecenstvom veľmi početné. Všetci, ktorí sa našli a krásny deň nám žičil, takže toľko obecenstva ešte klasy v Bratislave nemali. Tak toto je krásna prezentácia pre súbor, pre obec. Pre účastníkov bolo veľkou cťou predstaviť sa v Bratislave a súdiac podľa navštívenosti, potleskov, spoločnom fotení, Dni Starej Pazovy v Bratislave sa vydarili. V Novom Sade prebieha 85. poľnohospodársky veľtrh. Na veľtrhu sa predstavuje okolo 1500 vystavovateľov z celkové 30 krajín. Hlavnou atrakciou sú nacionálna výstava dobytku, výstava poľnohospodárskej mechanizácie, výstava organických potravín, viac ako 50 odborných snemov, ako aj odmeňovacia hra pre návštevníkov. Podujatie bude trvať do 21. mája. Poľnohospodársky veľtrh v Novom Sade je jeden zo symbolov srbského poľnohospodárstva a ekonomie. S rozvojom veľtrhu by sa malo rozvíjať aj poľnohospodárstvo. To je možné jedine, ak naši pestovatelia budú kráčať bok po boku s modernou dobou a uplatňovať inovácie, ktoré sa vo vyspelejších krajinách stávajú trendom. Nové technológie, digitalizácia poľnohospodárstva, zabezpečovanie konkurentnosti. Umožniť to našim poľnohospodárom je hlavným poslaním veľtrhu. Pozornosť návštevníkov najviac lákajú rôzne moderné stroje, ako je kombajn v hodnote 600 000 eur, ale aj dobytok, ako napríklad bík v hmotnosti 1600 kg. 1500 vystavovateľov sa na 58 000 m2 pokúsi vzbudiť pozornosť návštevníkov. Hľadíme tú novú mechanizáciu, aby sme boli, čo sa hovorí v tej savremenej poľoprírode, tak musíme hľadiť to, čo je novo, to, čo sa stáva, to, čo nám donáša, aby sme ušparali na robote, aby sme ušparali na čase, automaticky ušparali peniaze. Čo je najzaujímavejšie tohto roku? No, tohto roku konkrétne nás zaujímal, aj poviem po srbsky, úrede za uľanú repicu, to nám chýbalo. Zúčastňujeme sa po 8. krát už na Novosadskom sajme a podnik sme, ktorý predstavuje nemeckú firmu Rila, máme silosy pre žitarice, no ako pre sušenie kukurici, sušare, máme kompletnú opremu za plnenie a prázdnenie silosov. Teraz novo, čo máme, máme aj chladňače za malie chladňače, znamená nie tie veľké chladňače za ovocia, aj za zeleniny, máme aj za sušenia ovocia zeleninou. Teraz máme aj tento Farmax, mašina rotopluh, alebo rotokopačica, ako ju volajú, holandský proizvodiač. Stojíme pri stroji, ktorý obrábe zem venom poťahu,
Znamená, v jednom poťahu robí 3 roboty, je to diel, ktorý ide hlboko, znamená to sa tieto zuby dolu, oni tak povedanie otvárajú zem. Potom máme motike tunu, ktoré sa krútia aj miešajú všetku zem. Aj na zadku je to váľo, ktorý priprema, znamená zem, aby sme mohli sa mohlo razom sadiť do nej. Znamená, v jednej mašine, tak povedanie, máme 3. Vyrábame vysokotlačné čistiače alebo peráče, po srbsky povedané. Robíme to už 4. rok a hľadáme, tu sme teraz na výstave v Novom Sádu prvýkrát. Máme zastúpenia všade okolo Srbska, Chorvátsko, Maďarsko, Ukrajina a hľadáme na Srbsku obchodného zástupcu, respektíve niekoho, kto by predával naše výrobky. Máme veľmi dobré skúsenosti so Srbskom, ľudí sú príjemní, prijali nás, všade, kde prídeme, je to mimoriadne, pohostíme ľudne a môžem povedať, že som prekvapený, že ako vám to na Srbsku ide, by som povedal lepšie ako na Slovensku. Sme tu prvýkrát s vlastným stánkom. Každé 2 roky sa zúčastňujeme na veľtrhu nášho partnera Enovitis z Topole. Každé 2 roky poriada takú menšiu výstavu špeciálne pre vinohradníkov. No a keďže my robíme veľa aj s ovocím v ovocinárstve, tak sme sa rozhodli poprvýkrát, že si zaplatíme stánok aj na tejto výstave, ktorá je špecializovaná tak všeobecnejšie, nielen na vinohradníctvo, ale celkovo aj na ovocinárstvo, aj na poľnohospodárstvo. Bavíme sa výrobou pecov za párno hriatia, za kotly, na biomasu, na čerstvé horivo a na pelet, najnovšie teraz, čo máme. Po koľkýkrát sa zúčastňujete na veľtrhu? Zúčastňujeme sa už, toto je a tak asi voľaký 10. rok. Ak sa zúčastňujeme na sajme, vykladáme tu už tak 10 rokov naše výrobky aj. Čo účasť na veľtrhu pre vás znamená? Aké máte dojmy z tohto ročného? Účasť na tomto veľtrhu nám, to je naša voľaká reklama, aj pokazujeme náš kvalitét, aj tento rok by sme povedali, že tak čas bol troška dažďovitý, iba že nie to toľko ľudí a uvidíme dokonca, možno bude ako aj v lani, aj tieto na iné roky, čo boli, tak že bude možno aj lepšie. Navštevujeme skoro každý rok. Tak my sme poľnohospodári a to nám je troška fach, a potom tak nostalgia voláka. Nekupujeme nič, ale chodíme vidieť. Vidíme, všetko nám je veľce pekné a máme aj taký výlet, vybereme sa trošku, príjemný je čas a je krásne je všetko. Toto je asi 14. raz od počiatku, ako sme založili podnik Poľnoprírodný oglesnik, tak je čak ekologicky, sme viazaní za poľnohospodársky veľtrh v Novom Sade. Takže už 14. raz. A porovnanie s minulými rokmi, ako je to tohto roku? Porovnanie s minulými rokmi, zdá sa mi, že poľnohospodársky veľtrh trochu upáda, a jak je menej, vlastne prepáčte, neupáda, ale menej podnikov, ale väčšie podniky sa zjavujú. Znamená, podobný je priestor, ktorý je pokrytý čak mašinami z ponukov, ale sa mi zdá, že je tu menej týchto, čo vykladajú mašín, aj menších výrobcov. Predávame nožničky, ktoré sú patentované originálom, ako je Felco Fiskars Gardena, tak ručíme ako kvalitou. A Edward je všetko originál. Aké máte dojmy z tohto ročného veľtrhu? Nám sa tu každý rok veľmi páči, lebo sa chodívame každý rok, takže sme spokojní aj s výstavou, a sú tu aj príjemní ľudia, takže tak. Inštitút pre roľníctvo a zeleninárstvo Nového Sadu tohto roku oslavuje 80 rokov pôsobenia. Aj v tomto roku na Novosadskom veľtrhu vystavujeme semena roľníckych a zeleninárskych kultúr, ako aj alternatívnych kultúr. Túto príležitosť využívame na stretnutie s poľnohospodárskymi výrobcami, kde im dávame rady, ako ďalej, ako pestovať, ako technológiu doviesť do kraja, ako spoločnými silami prísť do tej žatve a ako dosiahnuť maximum v tejto našej poľnohospodárskej výrobe. Veľtrh ako taký má veľký význam, tu sa stretávajú celá poľnohospodárska, čo sa vraví, branša. Takže tu rozmieniame tie, čo sa vraví, skúsenosti, dávame rady, dostávame informácie, ako je na teréne, takže jednoducho na jednom mieste sa všetci tu zoskupujeme.
Medzinárodný poľnohospodársky veľtrh trvá do nedele. Vystavené exponáty si môžete pozrieť od 9. do 19. hodiny. S kúpeným lístkom, cena ktorého je 600 dinárov, sa uchádzate o početné vecné odmeny. Najšťastnejší návštevník Medzinárodného poľnohospodárskeho veľtrhu kúpeným lístkom vyhrá traktor v hodnote 19 000 eur. V Banskom Petrovci v piatok a v sobotu prebiehal dvojdňový výjazdový seminár pre pedagogických zamestnancov v organizácii Centra ďalšieho vzdelávania Univerzity Komenského z Bratislavy a Výboru pre vzdelávanie Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny v Srbsku. Dvojdňový výjazdový seminár pre pedagógov základných a stredných škôl, ako aj pre vychovávateľky v predškolských ustanovizniach, čiže materských školách, zoskupil pekný počet záujemcov. Na zasadnutí, ktoré sme mali na januárovú poradu Komisie pre školstvo v Bratislave, sa nám prezentujú odborné zdokonaľovania, ktoré ponúkajú jednotlivé centra. A my sme vlastne, aj vždy si žiadame, aj výjazdové kurzy, čiže možnosť účasti početnejších učiteľov z našich prostredí. Vyšli nám v ústretí a my sme si volili aj témy, ktoré nás zaujímali. Takže 100% vlastne sa nám splnili, by som povedal, požiadavky pre tento výjazdový kurz a verím, že bude úspešný a prospešný pre našich učiteľov. Privítanie účinkujúcich a prednášateliek sa konalo v piatok na gymnáziu Jána Kolára v Petrovci, kde potom aj pokračovala práca v skupinách pre nižšie a vyššie ročníky základných škôl, ako aj pre stredné školy, kým práca pre vychovávateľky v materských školách sa konala v predškolskej ustanovizni Včielka v Petrovci. Tento rok je vlastne akože prvým takým výjazdovým metodickým vzdelávaním, ktorý robíme v rámci krajín na základe schváleného kalendára vzdelávacích aktivít pre Slovákov žijúcich v zahraničí pre rok 2018. Našimi témami sú vždy, keď prichádzame na takéto krátke výjazdové vzdelávania, sú zamerané na prierezové témy v edukačnom procese. Nechávame vždy taký voľný výber a najprv ponúkame organizátorom témy a z toho vlastne vzíde konečný záver, s ktorými my prichádzame. Prednášky pre učiteľov nižšieho stupňa základných škôl mala na starosti lektorka magisterka Ľudmila Lašáková. Ja som človek z praxe, to znamená, že som učiteľka, tak ako všetci moji ostatní kolegovia, ktorým tu prednášam. To znamená, že veci, ktoré som si pripravila, sú veci z praxe, sú to knihy, ktoré používam konkrétne s deťmi na Slovensku. Takisto tie recitačné súťaže som ich niekoľko absolvovala na Slovensku, pripravovala som deti, takže zdalo sa mi to tak celkom fajn posunúť im veci, ktoré už sú na Slovensku odskúšané a ktoré som ja konkrétne robila. Takže práve preto som si tento seminár trošku pripravila prakticky. Je to taký workshop v podstate s tými textami, s básňami. A myslím si, že im to pomôže. Lektorkou pre vyššie triedy základných a stredné školy o metóde výučby tzv. Mastery Learning tunajších pedagógov oboznámila doktorka Mária Onušková. Ide o to, že každý žiak vlastne sa učí vlastným tempom. Potom sa môžu robiť rôzne testy alebo písomky a vlastne na základe toho sa vyhodnocuje, či to učivo, ktoré má zvládnuť, zvládol na takých 80-90%. Ak nie, pristupuje sa k takému korektívnemu vyučovaniu, ktoré vlastne pozostáva z toho, že opäť sa vráti k tomu, čo vlastne v tom danom teste napríklad nevedel. Pokiaľ však ide o novinky v oblasti informatívnych technológií, lektorkou bola inžinierka Aniko Teroková. Tie interaktívne cvičenia, pokiaľ by v škole bola interaktívna tabuľa, tak deti naozaj majú veľmi radi tieto cvičenia, pretože môžu sami prísť a hrať sa vlastne s tými objektami, ktoré budú na tej tabuli a riešiť nejaké tie zadania a tie úlohy sa dajú samozrejme urobiť tak, že sa dajú opakovať viacnásobne. Vychovávateľkám materských škôl prednášala lektorka magisterka Beata Juráková.
Prezentáciu máme o ľudových tradíciách na Slovensku, takže je to vlastne prezentácia o tom, aké sú také tie základné znaky slovenského folklóru, čo sú také tradičné slovenské výrobky, tradície, zvyky. No a vlastne táto prezentácia je robená takým spôsobom, že sme rozdelili tie ľudové zvyky a tradície na ročné obdobia od jary do zimy. No a pre každé ročné obdobie máme nejaký okruh aktivít, ktoré budeme robiť. Takže pre jar je to zamerané skôr na tú Veľkú noc, potom sú letné slávnosti, jeseň ako oberačkové slávnosti a zima to sú Vianoce a potom fašiangy. Pracovalo sa v piatok v poobednejších hodinách a v sobotu celý deň, keď sa po ukončení seminára všetkým uchádzačom dostali aj osvedčenia o absolvovaní tohto výjazdového seminára pre pedagógov. Môžem povedať, že veľmi pochválne sa môžeme zmieniť aj ďalej za spoluprácu s Národnostnou radou Slovenskej národnostnej menšiny, že aj ďalej prihliadala a že nám umožnila aj tento typ, ako by som povedala, dokonaľovania a verím, že to našim vychovávateľkám určite dopomôže pri ďalšej práci, keď ide tú výchovnú vzdelávaciu aktivitu. Je toto inak ďalší z radu užitočných seminárov pre našich pedagógov, ktorým sa prispie ku kvalite vyučovania tak na našich základných a stredných školách, ako aj v predškolských ustanovizniach. Aj dnes vám do pozornosti odporúčame reláciu Hrad prepevný, v ktorej si pozrieme a odvysielame vlastne zostrih z tohtoročnej evangelizácie. Nasleduje teda ešte jedna zaujímavá téma. Volám sa Almut Weiss, mám 58 rokov a žijem spolu so svojím manželom už veľa rokov tu, na úpätí nemeckého pohoria Westerwald, malom mestečku Haiger. Máme 4 deti, ktoré už medzičasom dospeli a 2 vnúčatá, z ktorých sa veľmi tešíme. Po svojom štúdiu z poľnohospodárskú inžinierku som sa stala aj ostala ženou v domácnosti a vďačným srdcom pri pohľade späť ňou som aj naďalej. Mala som šťastie, že som mohla žiť ešte podľa tohto starého modelu. V viacerých oblastiach som pracovala ako dobrovoľnička, patríme k Evanjelickej slobodnej cirkvi tu v Haigeri, kde sme na mládeži a neskôr pri práci s deťmi slúžili alebo zažili veľa dobrých rokov. Potom, ako moje deti vyrástli, začala som preberať určité úlohy na školách tu v Haigeri. Spolupracovala som v organizácii, ktorá sa volá Áno životu, oblasti pomoci tehotným ženám. Myslím si, že mám veľa dôvodov pozerať späť na svoj život s vďačnosťou. Boh nás bohato požehnal. Pred 2 rokmi som zažila vo svojom živote veľký medzník. Vrátila som sa z dovolenky a mala som zdravotné problémy v podbrúšku. Šla som k lekárovi, podrobila som sa väčšej prehliadke. A z nej vyplynulo, že mám rakovinu čreva, ktorá sa už rozšírila do pečene a pľúc. Bolo mi povedané, že sa to lieči už len paliatívne. Najprv to bol pre mňa veľký šok. Znova som si v sebe musela všetko zatriediť. Ale relatívne rýchle som hľadala oporu v mojej viere v Ježiša Krista, ktorý ma nesie už od mojich 10 rokov, minimálne od vtedy. Vo svojom živote som s Ježišom zažila tak veľa dobrých vecí. Jednoducho som sa hodila do jeho naručia a on mi pomáha. Pomáha mi každý deň žiť s touto chorobou. Už vyše 2 rokov som na chemoterapii, ako tomu, z ktorej majú mnohí hrôzu. No ja môžem povedať, že môj život sa stal možno ešte cennejším práve touto skúsenosťou. Naučila som sa žiť v prítomnosti. Nepozerať dopredu,
Cítim, ako ma on nesie. Moja neter mi namaľovala obraz, ktorý vidíte v pozadí a ten veľmi pekne vyjadruje, aké sú moje životné pocity, moje každodenné skúsenosti s mojim pánom Ježišom. Vítame srdečne Almut Weiss, teraz tu medzi nami. Tieto snímky boli urobené vo februári tohto roku. Ako sa máš dnes? Veríme, že to teraz mnohých zaujíma. Áno, mám sa ešte vždy dobre. Vlastne nič sa nezmenilo. Naďalej si na chemoterapii, práve sme o teba počuli paliatívna starostlivosť, čo si máme pod tým predstaviť. Paliatívna terapia má zmierniť ťažkosti pri zomieraní. Takže má to zlepšiť môj život, udržiavať ma, kým zomriem. Ale medicína to nevie zastaviť. Teda zastaviť možno áno, ale nevie to odvrátiť. Znamená to, že už nežiješ s myšlienkou, možno budem zajtra úplne zdravá. Nie, vlastne nie. Si musím povedať, že som len človek, že stále ešte dúfam. Viem, že Boh by ma mohol aj uzdraviť, ale nevychádzam z toho, že to určite urobí. V našom zbore nedávno zomrel jeden z duchovných otcov, ktorý to vyjadril takto. Boh nám nevždy pomôže predísť utrpeniu, ale pomôže nám cez neho. A to je to, čo zažívam. Tieto terapie, ďalšie vyšetrenia, potom stále chodiť tam a počúvať, aký je stav, ako sa s tým vieš vysporiadať, ako pritom nestrácaš vieru, odvahu, čo ti dáva nádej. To je celkom jednoduché zodpovedať. Je to Ježiš. On ma nesie. On ma nesie každú hodinu, každý deň môjho života. A to mi uľahčuje život. Jednoducho je pekné byť v jeho blízkosti a môcť sa s ním podeliť o všetky tieto myšlienky, obavy. To ma oslobodzuje. Že to nemusím zvládnuť sama. Že on to dokáže spolu so mnou. Zmenil sa tvoj život radikálne? Niektorí hovoria áno, potom nastal ozajstný sek a odteraz naplno všetko vydať von. Ako žiješ teraz? Nie, vlastne vôbec nie. Teda. Na začiatku to bolo tak. To, čo ma zachránilo a pomohlo prejsť cez tieto zlé myšlienky, bola denná rutina. Upratať mu umývačku riadu, vyvesiť blízeň, jednoducho normálne robiť ďalej podľa možností všetko to, čo som robila dovtedy. Neskôr som v tom bola slobodnejšou. Naozaj doprajem si tiež nejaké veci. Pripúšťam, že sa mám dobre. To je pekné. Takže každodenná rutina i niečo špeciálne, to robíš tiež, si veľmi aktívna, ešte vždy. Už sme to počuli vo videu, ale teraz si ešte vždy veľmi aktívna. Čo ti robí teda radosť? Kde nájdeš naozaj naplnenie, kedy povieš, som nadšená? Je to predovšetkým hudba. Teda veľmi rada spievam. Spievam vo viacerých spevokoloch, tiež skladám hudbu a pozorujem, že v momente, keď vyjadrujem chválu Bohu, môj strach slabne, mojej duši sa uľaví. Keď ide o smrť, a tu nie si sama, všetci sa približujeme k smrti, ale ty si toho vedomá možno trošku viac, čo si myslíš, čo príde potom? Čo ťa vtedy utešuje? Áno, ako kresťan, žijem na základe zasľúbenia Biblie, a tam je celkom jasne zasľúbené, že smieme po smrti prísť do priamej Božej blízkosti, do jeho večného svetla, sveta. Keď som dostala tú správu, najprv som o tom veľmi premýšľala a naháňalo mi to strach, tak ako každý sa preľakne, keď pomyslí na smrť. Nikto vlastne zomrieť nechce. Ale ja som to hlboko v myšlienkach a modlitbách v rozhovore s Ježišom rozoberala stále dookola podrobne. Čo teraz, čo robiť? Musím spísať závet, ktorý piesne sa budú spievať na pohrebe, takéto myšlienky, všetko. A potom som sa akosi upokojila. A on mi povedal, už si predsa teraz kúsok vo večnom svete, v spojení so mnou. A ja tomu dôverujem. Spolieham sa, že on ma preniesie cez smrť a možno je to už len kúsok prestrih a som v jeho svete. A prítomnosti Boha, ktorý je čistá láska. Tam už nebude bolesť, utrpenie. On zasľúbil, že zotrie každú slzu a že smrti už viac nebude, žiadne rozvody, vojny. To musí byť úžasné. A teším sa na to.
Niektorí ľudia sa v takej situácii pýtajú, prečo práve ja? Tiež si sa to pýtala? Nie. Nikdy som sa to nepýtala. Keď som mala 50-ku, povedala som pred mojimi priateľmi a príbuznými na oslave, že som vďačná za všetko to dobré, čo mi Boh v mojom živote daroval. Za všetku ochranu a opateru, ktorú zažívam, a keď aj v ďalších rokoch prídu ťažšie veci, som pripravená to prijať. Si vtedy som nemyslela, že by to mohlo byť niečo takéto. Prijať znamená povedať na to áno. Áno. A ako si nám to už povedala, prechádzať tým s Bohom za ruku, znovu a znovu čerpať silu. Verím, že je tu veľa ľudí vďačných za to, že s nami tak otvorene hovoril o tom, veď kto vie, čo sa stane nám a je dobré, keď si človek zodpovedie otázky o živote a smrti. Srdečná vďaka. Almut Weiss. Rada. 3. septembra 2014 šiel Arne Kopfermann so svojou manželkou, synom a dcérou v aute do zábavného parku v severnom Nemecku. Mal to byť pekný rodinný výlet. Arne musel odbočiť doľava, ale nedal prednosť a došlo ku strašnej nehode. Vo svojej knihe Uprostred života o tom píše viac a tiež o tvojej ceste to všetko pochopiť a nejako spracovať. Teraz je tu s nami. Vítaj, Arne Kopfermann. Ahoj, Elke. Ahoj, Arne. Keď to človek počuje, tak v skratke, nehoda, odbočí doľava a už sa to stalo. Čo všetko sa odohrávalo v tvojej hlave tie minúty, dní, týždne potom? To je celé spektrum ľudských pocitov, od bezmocnosti, zúfalstva, zlosti až ku prosbe. Uštipnite ma, že sa to nestalo. Všetky myšlienky, ktorým môžete dať také moto, čo som mohol urobiť inak. Človek si prehráva všetky situácie opäť od rána, všetky situácie, kde sa mohol inak rozhodnúť. A potom aj nájde aj iné rozhodnutia, aby to nakoniec neskončilo tam. Ale je to tak, ako to je. Teraz by sme chceli najprv trochu spoznať Sára. Porozprávaj nám, aké dieťa bola. Sára bolo extrémne trúfale, extrovertné, bystré dievča. Mala chichotavý smiech, ktorý mohla nakaziť aj druhých. Bola trochu nepomotorná, ale zrejme to jej sebavedomiu neublížilo. Spievala veľmi veľa. Mala rada pozornosť. Od malička liezla na pódium, keď som hral nejaký koncert a mohla byť pritom. Mala ale aj dar súcitiť s inými, keď sa nemali dobre. Bolo veľmi ťažké nemať ju rád. Potom zrazu stojíš v nemocnici na jiske vedľa nej. Čo sa dialo? Predovšetkým vaše okolie, ako reagovali ľudia, ktorí vám chceli pomôcť? Bolo to také neskutočné, pretože naše pocity boli rôzne. V momente nehody, keď prišli záchranári, aby podali Sáre prvú pomoc, vtedy som sa len modlil. Oče, zachraň moje dieťa. A v hlave som mal slova piesne. Všetko bude v poriadku, môj otec je tu. Všetko bude v poriadku, keď sa mi približuje. Mal som to v hlave aj nasledujúce dni a spočiatku som si myslel, že mi Boh touto piesňou našepkáva, aby mi tým povedal, že Sára ostane s nami. Neskôr som vnímal, že to bolo skôr ako Boží prísľub, že sa jej ujal od prvého momentu. Modlili sme sa a prežívali obavy, nádej, pochybnosti. Z celej republiky aj zahraničia sme dostávali listy a prežívali sme toto obdobie veľmi intenzívne. Len počas týchto 10 dní som schudol 3 alebo 4 kilá. Všetko sa sústredilo na túto jednu tému, byť pri našej dcere. Celé hodiny som jej hrával na gitare pri jej posteli a mal som pocit, že som ešte nikdy tak dobre nehral. Zdravotnícky personál chodil do izby a niekedy sa im tak opýtal, môžeme ostať pár minút a počúvať? A na konci sa personál asi pol dňa so Sárou lúčil, čo bolo pre jisku veľmi nezvyčajné. Boli tu veci medzi nebom a zemou, taký pocit aspoň pre nás, že tá hranica medzi tu a teraz sa stenčila. V tvojej knihe cituješ nemeckého spisovateľa Christiana Morgensterna. Existuje myšlienka, ktorá by zmenila celý náš život a pohľad na neho. Istota našej nezničiteľnosti smrťou.
Ako si to máme predstaviť? Nezničiteľný život. Áno, to pekné na tom je, že tomu nemusíme rozumieť. Pretože náš rozum má obmedzenia a v matematike máme taký pekný znak nekonečná. Tie dva prepojené kruhy na zobrazenie tej nekonečnosti. Je to večný tok žitia, večný tok pokojného spolunažívania, súzvuku, farieb, ktoré si ani neviem predstaviť. Tak ako aj mnohí iní, ktorí majú za sebou takúto skúsenosť straty súvisiacou so smrťou, som si toho veľa načítal, čo vlastne opisujú ľudia, ktorí boli blízko smrti. A mnohí hovoria o tom, že tam videli farby, ktoré tu ešte nikdy nevideli, že ich zmysly priam explodovali a že je všetko plné pokoja. A moja predstava o večnosti, to nie je nejaké klišé. Nepredstavujem si to ako oblak, na ktorom sedím ako hudobník s elektronickou harfou a stále hrám tú istú liturgiu a spievam dookola tie isté chválospevy, ale viacej menej ako objavovanie nádhernej nekonečnej krajiny. Čiže by sa dalo povedať úplne iná realita. Ľudia často hovoria, naďalej žijete v našich myšlienkach. Často to čítame v úmrtných oznameniach, naďalej žiješ v nás. Ty ale veríš, že Sára žije naďalej niekde inde. Je to tak a úplne vážne. Ak by som tomu neveril, nevedel by som, ako má človek po takej strate žiť. Hovorí sa, že rodičia, ktorí utrpia takúto stratu dieťaťa, že to patrí k tej najhoršej strate, akú môžete zažiť, pretože to poradie je také neprirodzené. V nemčine na to ani nepoznáme pojem. Človek si pomáha výrazom osireli rodičia, ale takáto skúsenosť je príliš hrozná. A keby som v srdci nemal túto nádej, ktorá je pre mňa istotou, mohol by som skutočne stratiť chuť žiť. Ale ja verím v toto miesto, ktoré je naplnením viery. Manfred Siebald raz napísal v piesni Modlíme sa nahlas, Pane, opäť príď a ticho si myslíme, ešte teraz nie je. Čo má vyjadriť, že ten život taký, ako tu je, milujeme. Tento niekedy smutný a niekedy bezútešný život môže byť aj sladký život. A je to pravda, je prekrásny, ale nie je to naplnený život, tak ako to bolo kedysi pôvodne naplánované. O tom som presvedčený. Knihe píšeš, rozhodol som sa postaviť sa môjmu smutku z očí v oči. Máme teda proti smutku bojovať? Ako si to myslel? Nie, nie, naopak. Domnievam sa, že veriacia nerobia správne, ak si myslia, že viera a smutok musia byť rovnoprávne ako dve strany jednej mince, ktoré sa od seba nedajú oddeliť. Viera nemá právo smutku upierať jeho existenciu, ani smutok nemá právo upierať vieru, ktorá je hlboko zakorenená v živote. Práve naopak, myslím si, že človek, ktorý verí a ktorý je v kontakte s večnosťou, s Bohom, so svojimi pocitmi a dušou, určitým spôsobom smúti ešte hĺbšie. Nie je to tak, že viera vedie k tomu, že to celé boli už len tak z polovice, ale viem, že kam musím ísť s tými rozporuplnými pocitmi, avšak to sa musí najprv naučiť. Musím sa naučiť, že sa to nedá len tak vymazať a potom si poviem, čaká ma niečo nádherné a to, čo prežívam tu, ma na to zatiaľ pripravuje, ale ja zostávam v tomto okamihu a vtedy to, prepáč za výraz, sakra bolí. Tomu rozumejú mnohí, no cítiť sa dokáže pravdepodobne len ten, kto sa to sám prežil. A dokonca ani vtedy, pretože každý to prežíva inak. Niekto smúti vnútorne, iný to zase prejavuje navonok, niekto ide pracovať, aby to spracoval, iný, aby vytvoril priestor bez tejto straty. A jeden druhého za to obviňuje. V Nemecku sa rozpadáva 4 z 5 manželstiev kvôli strate dieťaťa. V Amerike je to dokonca 19 z 20 manželstiev. Dôvodom je práve tá odlišnosť. Človek si myslí, ty by si mi mal rozumieť, zo všetkých ľudí, ktorí sú okolo mňa, by si mal rozumieť, čo sa vo mne odohráva. No pravda je, že je človek v tom na začiatku sám. A tento stav izolácie nám ale na druhý pohľad umožňuje zmenu. Priznať, že som v núdzi a nemôžem, môžem prijať pomoc od druhých. Existuje budúcnosť a to predstavuje časť mojej nádeje, ale v súčasnom okamihu potrebujeme jeden druhého. Potrebujem útechu, podporu iných ľudí. Moja osobná skúsenosť, ktorú považujem za fascinujúcu, je, že sa sami môžeme stať utešiteľmi pre iných a zároveň toto poskytuje útechu aj nám. V Nemecku si známy ako producent, autor piesní a ako vedúci chvál. Hudba je pre teba veľmi dôležitá. Zmenilo sa u teba niečo v oblasti hudby? Zmenilo sa to v tom, akým spôsobom spievam o mojom nasledovaní.
Už nespievam tak nadnesenie, môj spôsob artikulácie. Boh a ja sme ohromný tím. Také niečo mi predtým vychádzalo z úst v povýšeneckých momentoch, teraz už mi to z úst nejde len tak ľahko. Akceptujem, že tento Boh je úplne iný. Z myšlienok si niekedy vytvárame mrakodrapy, také vysoké, že skoro prevyšujú nebesa. Žiaden odpor nimi neotrasie. Nikto nesmie rušiť to, čo si myslím. Toto je naša predstava. A potom prichádza Boh a hovorí, pochop Arne, si o mnoho menší. Tak ako nebo prevyšuje zem, tak prevyšujú všetko moje myšlienky. A tvoj spôsob nasledovania je ako spôsob dieťaťa, ktoré očakáva a ktoré má obmedzené možnosti vnímania. A preto mám rád katolícku cirkev, lebo nám približuje mystérium viery, tajúplného Boha. A mám rád Židov, pretože nehovoria, ktorých 7 odpovedí potrebuješ pre svoj život, ale hovoria, nezáleží na tom nájsť tie správne odpovede, ale klasť tie správne otázky, vsadiť môj život do toho správneho kontextu. Srdečná vďaka, Arn. Aj tento víkend priniesol priehršť udalostí. Okrem iného je tu republiková súťaž zo slovenského jazyka pre stredoškolákov, republiková súťaž pre recitátorov a hodne toho ešte. Čiastku z toho my vám pripravujeme už na budúci týždeň v relácii s vami a pre vás. Majte sa pekne a dovidenia.